Novinách vždy pravidelne a ja som rád, že v tom budeme pokračovať aj dnes ráno. V štúdiu vítam golfistku a čerstvú víťazku prestížneho turnaja v Táloch, Michaelu Vavorovú. Miška, ahoj. Dobré ráno, ahoj. Miška, tak poďme si predstaviť, aké podujatie sa tebe vlastne podarilo vyhrať a na akej tej golfovej úrovni bol vlastne turnaj v Táloch. Tak v podstate celú sezónu hrám turnaje zo série LED Access, čo je druhá európska divízia v podstate. A môj cieľ je dostať sa na tú prvú európsku divíziu a práve jedno kolo teda z tej mojej druhej divízie sa mi podarilo vyhrať na domácom ihrisku na Táloch. A musíme povedať, že toto bol najprestížnejší turnaj, ktorý sa koná na Slovensku? Áno, určite z tej dámskej golfovej scény, áno. Bolo to teda na Slovensku. Mala si aj ty nejakú špecifickú prípravu? Predsa len tí fanúšikovia, asi aj rodina sa prišla pozrieť a všetci tí známi, ktorí boli naokolo. Cítila si aj nervozitu, keď si prišla prvýkrát k jamke? Nervozita tam určite bola. Toto je presne takéto, že to domáce víťazstvo chutí oveľa lepšie ako to zahraničné, ale zároveň s tým prichádza presne to, že je tam ten väčší tlak, že ľudia očakávajú. Je tam veľa očakávaní. Ja som mala veľa očakávaní sama na seba, že som proste vedela, že to ihrisko poznám najlepšie zo všetkých tých spoluhráčok a chcela som veľmi, aby sa mi podarilo práve víťazstvo tuto na tých Táloch. Ale myslím si, že tento rok ma tá energia z tých ostatných ľudí a z toho, že som doma, práve mi to pomohlo. My sa už pozeráme aj na zábery, ako si teda išla týmto turnajom. Musíme povedať, že si ním išla pomerne jednoznačne. Po prvom dni si viedla, po druhom dni si viedla. Bol aj nejaký moment krízy? Určite bol a hlavne toto víťazstvo bolo pre mňa také špeciálne, že to nebolo také víťazstvo, že naozaj všetko išlo dobre. Výsledky boli dosť vysoké, to ihrisko bolo nadstavené fakt dosť ťažko a práve aj po prvom dni ja som až vlastne, keď som dohrala, zistila, že vediem a práve som hovorila tomu môjmu kedíkovi a trénerovi, že OK, že myslím si, že na tú top 10 to bude stačiť, že je to predsa jeden úder pod par, že myslím si, že top 10 bude fajn a on, že Miška, ale ty vedieš. A ja, že aha, OK, že tak môže... Prekvapila si samú seba? Prekvapila som samú seba. Nečakala si teda pred turnajom, že ideš na víťazstvo, alebo aké ciele si mala vlastne pred začiatkom tohto turnaja? Takto, akože ja som to víťazstvo veľmi chcela. Potrebujem jedno víťazstvo na to, aby som teda sa umiestnila v tej top 7 a postúpila na ďalší level v tej európskej ture, ale bol to taký môj sen, ale potom, keď človek už naozaj stojí na tom ihrisku, tak stále má trochu pochybnosti a bojuje tak sám so sebou, že OK, som naozaj schopná to vyhrať, ale tentokrát to vyšlo a vyhral som. Trochu si to načrtla. Kam ťa môže toto víťazstvo posunúť, teda na ten vyšší level golfu? A bude to možno znamenať aj, že budeš profesionálnejšou ešte ako si? Ono to funguje tak, že v podstate my máme celkový rebríček za sezónu a ja potrebujem sa umiestniť do toho 7. miesta, aby som práve dostala ako keby tú kartu na tú vyššiu európsku túru na ten budúci rok. Takže teraz som sa vlastne toto víťazstvo ma dostalo ako keby zo 40. miesta na 11., čo je naozaj veľmi blízko tej top 7 a naozaj do konca sezóny budem robiť všetko preto, aby som sa do tej top 7 dostala a tú kartu získala. To je už naozaj skvelé číslo, 11. Ja si ťa musím opýtať jednu otázku, pretože golf vieme o technike. Samozrejme, musí sa človek naučiť tú techniku, no ale najmä o psychike, pretože keď ti nevíde ľahký úder, tak sa všetko môže zrútiť ako domček z karát. Dá sa psychika v golfe nejako trénovať? Určite áno, a myslím si, že ako keby tá psychika musí byť ešte viacej trénovaná ako práve ten fyzický švih a to fyzické telo. Akože myslím si, že je to ruka v ruke, lebo čím viacej človek tých opakovaní má v tom tele, tak tým uvoľnenejšia tá hlava vie byť počas toho turnaja. A naozaj podľa mňa v golfe platí, že čím viacej turnajov a čím viacej krát sa človek ako keby vystaví tej situácii, tak tým sa mu to potom ľahšie znáša. Na psychiku určite vplyvá aj cestovanie a ako si už tak hovorila, ja som navnímal, že pri golfe asi dosť cestujete, tak kde všade si bola a ako často cestuješ po svete s golfom? Tento rok, v podstate hýbem sa po Európe, že naďalej fakt sme tento rok boli v Maroku, ale tento rok ja som si povedala, že teda nafúknem trochu objem tých turnajov a na začiatku roka som začala v Juhoafrickej republike na inej túre práve, na tej ich túre a bolo to pre mňa super, lebo som vystúpila dosť veľmi zo svojej komfortnej zóny a myslím si, že aj to nejako prispelo tomu, že som bola schopná zvládnuť náročné situácie potom počas leta. A počas leta teraz som mala naozaj stretch tých turnajov, že som bola v podstate preč 10 týždňov a vyvrcholilo to tým víťazstvom na Táloch, čo bolo tiež super, lebo som dokázala sama sebe, že aj v bolestiach a v tlaku a naozaj v únave viem podať dobrý výsledok. Miška, na záver ešte v krátkosti a tak zo všeobecnosti. Čo všetko vlastne musí športovec a golfista urobiť preto, aby bol profi golfistom?
No, golf je jeden z tých športov, kedy my máme rozdelených amatérov a profesionálov. Amatéri môžu dostať teda finančné hodnotenie iba do určitej miery a človek v podstate prejde k pro, požiada o zrušenie amatérskeho štatútu a prejde teda k profesionálom a tým pádom teda stráca právo hrať tie komerčné turnaje a podieľať sa na tých súťažiach spolu s amatérmi a hrať teda o jedno umiestnenie s nimi. Miška, ďakujem ti veľmi pekne, že si našla čas a prišla dnes ráno.